Hi again. We're going to learn the future tense. Ideme sa naučiť budúci čas. Na vyjadrenie budúceho času máme rôzne spôsoby. Dnes sa naučíme použitie pomocného slovesa will. So let's do it. So, the verb will, čiže pomocné sloveso will. Okay? S ním budeme tvoriť tento budúci čas. Okay? Dôležité je, že toto sloveso neznamená bude. Okay? Treba znamená, že je to iba nejaké pomocné sloveso, ktoré vyjadruje budúcnosť a preto je pomocné, pretože mi pomáha tvoriť tú budúcnosť. Takisto otázky a zápor, ale k tomu sa ešte dostaneme. Okay? Tá forma je veľmi jednoduchá. Okay? Čiže zoberieme si podmet, napríklad I, vyjadrenie budúceho času, will a sloveso, go. I will go home. That's the future tense. To je budúci čas. Hej? Pôjdem domov. I will go home. Veľakrát spomenuté skratky, takisto aj pri budúcom čase sa používajú. A píšeme ich apostrof a double L, čiže dve L. Znelo by to I'll go home. Yes? Will sa nemení pri ostatných osobách. Čiže sloveso will platí pre všetky osoby. I will, you will, he will, she will a tak ďalej. Ja? To je forma. Použitie na vyjadrenie budúcnosti. Questions. Otázky. Tak, už sme si veľakrát vysvetľovali základný princíp tvorenia otázok v angličtine. Vždy sme si povedali, že musíme vymeniť podmet s prísudkom alebo teda pomocné sloveso, hej, s podmetom. Však? Ktoré je to pomocné? Will. Však? Dáme si vetu You will go home. Zoberieme si pomocné sloveso will, podmet you, vymeníme. Však? Otázka Will you go home? Pôjdeš domov? Will you go home? Alebo Will he work tomorrow? Bude zajtra pracovať? That's the question for the future tense. Alright? Now, negatives. And now, do you remember how we form negatives? Pamätáte si, ako tvoríme zápory? Slovičko not, však? K čomu ho pridávame? Pomocným slovesám. V budúcom čase will, však? Čiže will, not a máme zápor. Dáme si vetu. For example, I will not go home. Yes? Nepôjdem domov. I will not go home. Yeah? Dôležitá takisto skratka. Okay? I won't go home. You won't go home. Čiže tá skratka je trošku zložitejšia, pretože tam nie je to willn't, ale je to sloveso won't. Okay? I won't go home. Tak som na začiatku spomenul, že will neznamená bude. Je to veľmi dôležité. Študenti veľmi často robia chyby, keď chcú povedať, že budem doma. Myslia si, že will znamená bude a preto povedia I will at home. Hej? To je nesprávne. Will je iba na vyjadrenie budúcnosti. Keď chcem povedať sloveso byť, pamätáme si? To be však. Čiže I will be at home. Preto je dôležité zapamätať si, že will neznamená bude. Okay? So I will be at home. So, prešli sme si, ako tvoríme budúci čas, aká je tá forma, ako vytvorím otázku a ako vytvorím zápor však. Čiže už ho môžete používať.